Čus bustu a hnedka zdraví Kikišák spolu s mojím hosťom, kapitánom Mišánkom. Jeho kanál bude v popisku tohoto videa a aby sme to nezdržovali, ideme dneska točiť top 5 faktov o Purple Guyovi. Ako prvý fakt. Purple Guy je Vincent. Druhý fakt. Purple Guya volajú preto Purple Guy, lebo do Freddy Fazbear Pizza nosil fialové oblečenie ako zamestnanec. Nosil fialové oblečenie, tak ho volali Purple Guy. Tretí fakt. Purple Guy zabil 6 detí. Štvrtý fakt. Purple Guy je Springtrap. Počkaj, ešte nie. Piatý fakt. Piatý fakt. Purple Guy nie je fialový, neviem, ako sa to povie po slovensky purple, je asi fialový alebo rúžový. Áno. Výhovor. Nie je to len popovera, že je celý, ale tvár má normálnu. Takže my vám ďakujeme, že ste si pozreli toto video a jeho kanál kapitánov Mišánkov bude v popisku. Ahojte. Čus!